Mechanik elektrotechník. Absolvent po úspešnom absolvovaní získa maturitné vysvedčenie a výučný list súčasne. Počas štúdia sa žiaci učia riešiť elektrické a elektronické obvody, opísať technológiu výroby plošných spojov, navrhnúť elektrické rozvody pre domácnosti, aplikovať základné poznatky z oblasti výpočtovej techniky v elektrotechnike, merať s jednoduchými a zložitými meracími prístrojmi, formulovať základné pojmy a princípy automatizačnej techniky, ovládať systémy automatizačnej techniky, využívať grafické programy Eagle a AutoCAD. Takže teraz preberáme stýkač a s týmto stýkačom sa stretávame aj na odbornej praxi vlastne v ZF-ku, kde zapájame takéto zapojenia a je to vlastne súčasť automatizácie. Toto je vlastne meranie izolačného odporu na transformátore a toto meranie spadá pod vyhlášku číslo 508 § 21. Využíva sa v odbornej spôsobilosti.